Je tu ďalší diel série Turecky s Jetým. Učím sa tu po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. Zvýšim hlasitosť. Pustíme si to ešte raz. Su je voda. V je a. A Elma je jablko. Jedz alebo pi. Je. Je. Alebo, to sme ešte nemali, myslím, že? Mali sme iba a, to je v, alebo je veja. Veja. A pi je ič. Ič. Ekmek je ve su ič. Môžeme si dať ešte raz. Ekmek je ve su ič. Takže máme jesť chlieb, takže ekmek je, to poradie je slov, podmet, predmet, sloveso. Tu ten podmet nemáme, máme iba predmet. Chleba jec. Ekmek je ve suič. A ve. Pivodu. Ič. Ekmek. Ekmek je chlieb. Mohli sme pridať aj člen. Opäť to isté. Opakovanie je otec múdrosti. Jedz jablko. Ič bude až na konci. Najskôr musí byť to jablko, nejaké jablko. Bir, dám veľké B, aj keď by mi to uznalo, aj s malým. Bir Elma a jec. A posledná úloha, nejaké jablko. Bir Elma. To bír nie je v skutočnosti člen, je to číslovka 1.